Apple predstavuje kopec noviniek, Mark Zuckerberg spomína Slovensko, Facebook odtajní svoj algoritmus. Sleduješ DigiNews, zhrnutie top 10 noviniek, ktoré sa udiali za posledný mesiac v digitálnom svete. Instagram konečne vypočul svojich používateľov a rozhodol sa pridať možnosť pretáčania videí. Už aj v Messengeri bude možné reagovať len na konkrétnu správu vo vlákne. Instagram nám chce zjednodušiť používanie stories a preto sa rozhodol testovať nové zoradenie funkcií. Facebook opäť zmenšuje možnosti targetovania, čo je súčasťou jeho dlhodobého boja proti diskriminácii. Instagram Shopping budeme môcť využívať naplno, to znamená, že môžeme okrem vyhľadania tovaru pridať ho aj do košíku a dokonca aj zaplatiť. Facebook sa vo veľkej miere tento rok sústredí na svoje chatovacie aplikácie a preto teraz do Messengera pridáva možnosť vytvoriť si konverzáciu a zároveň sa aj zúčastniť watch party. Tiež niekedy vrta v hlave, prečo vidíš práve tento post a iný nie. Facebook sa to rozhodol odtajniť a to takým spôsobom, že ku každému postu bude dávať dôvody, prečo práve tento post zobrazuje tebe. Mark Zuckerberg viedol rozhovor s riaditeľom vydavateľstva Axel Springer Matthiasom Döpfnerom a bavili sa okrem iného na tému Jan Kuciak a Zuzana Čaputová ako bojovnička proti korupcii. Ak si chceš pozrieť toto video, nájdeš na ňo link dole pod DigiNews. Apple predstavil aktualizáciu svojich služieb, okrem iného predstavil prémiovú službu Apple News Plus alebo možnosť bezkontaktnej platby kartou Apple Pay. Na Slovensku nám prebiehala súťaž digitálnej reklamy Digital Pie, no a digitálnou agentúrou roka sa stal Triad Advertising, takže gratulujeme. Dík, ak sa ti toto video páčilo, tak nám hodí like a ak chceš takéto videá sledovať pravidelne, no tak daj subscribe nášho kanála. A ak sa chceš o tých jednotlivých novinkách dozvedieť viac, tak si prečítaj článok, link daň ho nájdeš dole pod týmto videom. Vidíme sa zase o mesiac. Ahoj. Ahoj, mami.